Teda, či ukončujete štrajk? Môžem povedať, že skutočne udial som pocit, že po tých 2 ťažkých mesiacoch môžeme oficiálne ukončiť okupačný štrajk. Po tých výhražkách, posúdoch a neviem akých odporných krokoch je to naše víťazstvo a ukázali sme na celom Slovensku, že jednote je sila, že za pravdu sa oplatí bojovať do úplného konca. Vaša žiad, vy ste mi ešte večerom hovorili, že štrajk ukončíte, až keď sa budú urobené zmeny v vedení univerzity. Máte nejak odkonzultované s pánom zastupujúcim rektorom? Už v piatok sme sa spolu stretli s pánom docentom Habánikom na študentskej rodickej škole Trenčianskych Tepliciach, kde sme to diskutovali jeho kroky a v memorande to podpísané, to znamená, že my jeho všetky následné kroky budeme kontrolovať a súbil nám, že od 1.1. alebo od 15.1. tieto zmeny budú platné, tak verím, že tak aj bude, že to dodrží. Mali ste nejaké požiadavky? aj mená konkrétne, že ktoré žiadate, aby sa... Tak všetci ste videli aj vy novinári, že kto ako sa správal, či už na akademickom senáte, ako vystupoval, takže tie mená sú jasné a netreba ich vyslovovať. Skúste ich vysloviť. Tak minimálne pani kvestorka mi okamžite opustiť svoj flek. Pani Harakalová. Áno. Dobre.